Týchto 5 mýtov o konflikte vo vzťahu ti znemožňuje premeniť vaše kakačky vo vašom vzťahu na to hnojivo, vďaka ktorému spoločne váš vzťah rozkvitne. Ahoj, som Katarína Runa, transformačná mentorka so zameraním na vzťahy a dnes sa pozrieme na 5 najčastejších mýtov o konfliktoch vo vzťahoch. Tieto predstavy nám často bránia vidieť konflikty v ich pravej podstate ako príležitosť k rastu a k hĺbšiemu spojeniu v našom vzťahu. Poďme sa na ne pozrieť jeden po druhom. Mýtus číslo 1. Ak by ma miloval, tak by sa so mnou takto nehádal alebo nehádala. Koľkokrát si aj ty, milá, povedala, keby ma tento muž naozaj miloval, vedel by, čo potrebujem a ani by sa so mnou takto nehádal, nekričal by na mňa, nezatínal by sa, nešiel by do ticha. Tento mýtus znie veľmi romanticky, ale v skutočnosti je pre naše vzťahy toxický. Pretože pravda je, že práve vo vzťahu, kde sa cítime bezpečne a kde sa cítime láskyplne, sa dokážeme otvoriť, vyjadriť nesúhlas a dokonca aj prejaviť svoje emócie. Samozrejme sa potrebujeme učiť prejavovať tie emócie tak, aby neboli deštruktívne pre nás ani partnera. Takže keď sa partner s tebou hádá, hovorí o tom, ako sa cíti, že sa hnevá, prejavuje svoje emócie, znamená to často práve to, že mu na vzťahu záleží natoľko, že je ochotný ísť aj do takejto nepríjemnej konfrontácie. Konflikty nie sú znak zlyhania vzťahu, ale prejav toho, že sme to ešte jeden s tým druhým nevzdali a to je dobré znamenie. Mýtus číslo 2. Musíme to riešiť a hádať sa, až kým to nevyriešime. Možno aj ty poznáš tie nekonečné hádky, v noci už sa ti chce spať, padá ti hlava, ale ešte stále potrebujete riešiť a riešiť a riešiť, až kým to nevyriešite. Tento mýtus nás núti zostať v konflikte až do nejakého pomyselného víťazstva, až kým jeden nesúhlasí s druhým, až kým jeden nemá pocit zadozučinenia. Lenže uvedomme si, že vzťah to nie je boxerský ring. Keď sme unavení, keď sme príliš emocionálni, keď cítime, že už ideme cez okraj, že už nám za chvíľku uletí dekel, je oveľa dôležitejšie poodstúpiť, nechať veci trochu vychladnúť, popremýšľať si nad tým, pretože vo vzťahu by nemalo ísť o víťazstvo nad partnerom, ale o víťazstvo pre vzťah. A niekedy, povedzme si úprimne, všetko, čo ten konflikt potrebuje, je jedno jediné slovo. Prepáč. Mýtus číslo 3. Múdrejší ústupy. Koľko som sa ja sama napočúvala tejto vety od mojich rodičov alebo zo spoločnosti. Maj rozum, Katuška, ústup. Koľkokrát si to ty napríklad počula od svojich rodičov alebo možno aj od svojho partnera. Tento mýtus nás učí potlačiť svoje potreby a ustúpiť v mene múdrosti. Keď ustúpim, nechám to tak, nepostavím sa za seba. Takže ak neustále ustupuješ a potlačaš svoje potreby, len aby bol pokoj, aby sa to upokojilo, aby sme sa prestali hádať, nezískaš nič okrem dlhodobo sa budujúcej frustrácie, ktorá jedného dňa skrátka musí vybuchnúť. Či už vybuchneš ty, alebo buchneš dverami. Múdrosť nie je o potláčaní alebo presadzovaní svojho riešenia, čo je ten opačný extrém, ale v hľadaní riešenia, ktoré je win-win, kde sa obidvaja cítia dobre, kde sa obidvaja cítia spokojne. A to je mimochodom ďalší mýtus, že každý vzťah potrebuje kompromis. Za mňa je kompromis cesta do pekla, pretože to znamená, že každý z nás sa vzdá časti toho, po čom túži. Pretože ak ja túžim ísť na dovolenku na hory a môj muž túži ísť na 2 týždne k moru, tak kompromis bude niekde Balaton, čo znamená, že nie som spokojná ani ja, ani on. Naopak my potrebujeme hľadať win-win riešenia, kde obidvaja máme to, čo chceme a sme s tým obidvaja spokojní. Mimochodom, ak ťa zaujíma téma konfliktov, nedorozumení vo vzťahu a toho, ako z toho vyťažiť pre náš vzťah čo najviac a maximum a ako na tom rásť, ako začať konflikty chápať v novom svetle a riešiť ich novým spôsobom, pripoj sa k môjmu novému 5-dňovému online tréningu Alchymia lásky, konflikt ako dar. Sľubujem, bude to zrozumiteľné k veci a i hneď aplikovateľné do tvojho bežného vzťahu. Link nájdeš v popise tohto videa. Poďme ale na ďalší mýtus, ktorý znie: keď to necháme tak, čas to nejako vyrieši. No, ono to čas nejako vyrieši, ale väčšinou nie tak, ako by sme si predstavovali. Môžeš si to predstaviť ako pokazané auto v garáži, ktoré necháme tam s nádejou, že nejakým zázrakom sa samé opraví. Nejaký čas môže pomôcť upokojiť emócie, usadiť tie veci, ktoré sú citlivé a boľavé, ale čas sám o sebe nič nevyrieši. Je kľúčové vrácať sa po danom čase k tej bolestivej, citlivej téme, pretože nevyriešené konflikty sa iba zhoršujú. Je to ako keď máte hníz na nejakej časti tela, keď to nebudete čistiť, tak to môže viesť k otrave krvi a takisto to môže otráviť váš vzťah.
To, čo každý vzťah potrebuje, je nájsť spôsob, ako môžete spolu konštruktívne hovoriť aj o tých náročných a boľavých veciach bez toho, aby ste sa navzájom zraňovali alebo aby ste išli do totálneho ticha a mlčania. No a posledný mýtus, samozrejme ich viac, ale toto sú tie najčastejšie, je: konflikty znamenajú, že v našom vzťahu je niečo v neporiadku. A musím sa priznať, že tomuto mýtu som verila dlho aj ja sama. Myslela som si, že ak v našom vzťahu máme konflikty, znamená to, že sme nekompatibilní, že sa k sebe nehodíme, že je tam nejaký problém. Až neskôr som pochopila, že konflikty ako také problémom nie sú. Problémom je to, že nevieme, čo pod nimi leží, čo je tou skutočnou príčinou konfliktov, čo sa za nimi skrýva, pretože konflikt vždy ukazuje na dve neuspokojené potreby, ktoré potrebujú byť a chcú byť videné a počuté. A pokiaľ my ich nepochopíme, nielen to, že to nepochopí náš partner, ale hlavne, že to nepochopíme my sami, tak sa budeme stále dookola hádať a budeme stále podvedome prinášať tú tému do vzťahu. Keď sa naučíme porozumieť týmto potrebám, konflikty prestanú byť tým jedom a tým strašiakom a stanú sa úžasnou platformou pre porozumenie sebe, partnerovi a pre náš rast. A ako som povedala, téme konfliktov v partnerstve sa budem venovať nielen v tomto kanáli, v iných videách, ale aj v spomínanom tréningu. Pod týmto videom nájdeš link. Nezabudni zdieľať toto video s niekým, kto túži po harmónii vo vzťahu, prihlásiť sa nielen do tréningu, ale aj na odber tohto kanála a ja sa teším na teba na stretnutí v Alchýmii lásky.